52. Medzinárodný poljoprivredný sajam Agra u Gornjej Radgoni, najväčší agrárny sajam, nielen u Sloveniji, ale i u okolisku. Mehanizacija i tu zavžala najväčší prostor, ale to sajam obraca veľkú úvahu na mali gazdovstva i ich produkciju, na valalski turizam i ruralnu produkciju. Toho roku sajam bol u znaku malih gazdovstv, z ohľadom na toto, že i Zjedinjeni naciji prihlášali to rok za rok malih gazdovstv. Potom u znaku autohtonoho našenja i autohtonih fajtov statku, bioprodukciji i ljesarstva. Na ovogodišnjem sajmu je prisutno 1750 izlagača koji dolaze iz 29 zemlja i izlagaju svoje proizvode i usluge na preko 68.000 kvadratnih metara izložbenih prostora. Prostor u haloh 23.000, a na 3.000 kvadratnih metrov vyloženi životinji. Od 29 žemov účastníkov treba vydvojiť Brazíl, Poľsku, Tursku i Srbiju. To je Vojvodinu, bo zo centrálnej Srbiji učestvujú len 3-4 firmy a Vojvodina pod pokrytiteľstvom vlády Vojvodiny pozberala do skeľa ze všetky firmy pod zajednickú názvu Najlepšie z Vojvodiny.